Myslím, že sme videli dobrý meč všetci, že to mal jakosť. Obidve družiny hrali do ostatného kvízlu St. Jago na víťazstvo. V tej prvej púlke myslím, že môj zespol zahral dobre taktične. Nehovorím to len preto, že sme provádzali 1-0, ale nepustili sme praktične Šlonsk do žiadnej veľkej presie, do nejakých veľkých šancí a dali sme bramke. Tá druhá púlka už v defenzíve bola dobrá, ale brakovalo také jakosti v ofenzíve, že už sme sa nedostávali do žiadneho kontraataku, nepotrebovali sme pivku na polovke protivníka. Praktične bola len otázka času, kedy Šlonsk z tej jakosti, ktorú v ofenzíve má, sčeli bramke. Tá koncovka už byla bardzo dramatičná, tak ako Šlonsk mohol dať bramku na 2-1. Bardzo blízko sme boli aj my do šelenia tej druhej bramky. Takže nakoniec môžem povedať, že ten punkt je spravodlivý tak pre Šlonsk, tak aj pre nás. My šacujeme bardzo ten punkt, lebo Šlonsk je bardzo silne poukladaná družina, veľmi dobre prigotovaná taktične přes trenera a ťažko sa tu vykořistujú punkty. My sme tu Žiša jeden vyhrali, takže myslím, že môžeme byť zadovolení z toho punktu a požadáme už teraz na meč ďalší, ktorý máme doma, bardzo ťažký s Koronou. Jednak. Predsa len pytanie, či nie? Nie, panie trenerze, jak pan sądzi, na ile Łukasz Zwoliński to jest procentowo jakość Marcina Robaka? No teraz musím povedať, že na 100, lebo Robaka nemáme. Ja wiem, ale tak porównując dobrego napastnika do gościa, który chce być dobrym napastnikiem i jakieś tam papiery ma na granie. Papiery má. Ja poviem tak, že Marcin Robak to je jeden z tých najlepších závodníkov, ktorý v extraklase beha. Toho momentálne nemáme. Má 32 lat, myslím, že včera mal zrovna urodziny. Přetivko Zvolinskému, ten má 23, čiže 32 a 23. Neviem, či Marcin Robak byl v 23 tak ďaleko, ako je Žiša Zvolinský, takže Zvolinský má celú kariéru ešte pred sebou. Nehovorím, že Robaková kariéra už končí, to nie. Ja čekám bardzo ťažko na neho, kedy už ho budeme mať, ale to sa nedá povedať percentovo, že ako je. Ja myslím, že Zvolinský je teraz náš napastník numer 1 a čuje sa bardzo dobře. Mal Žiša na nohe tam tú decidujúcu šanci, z ktorého nedal, ale pracuje bardzo ťažko pre ten zespol aj v defenzíve, takže ja myslím, že teraz je ten napastník 100% u nas. Panie trenerze, jeszcze o taką rzecz chciałem zapytać, skąd ten pomysł, żeby Murayamę jednak z powrotem przywrócić na skrzydło, bo on ostatnio chyba przez 3 spotkania, o ile pamiętam, grał na środku. No neviem, či to tu teraz môžem rozprávať celú taktike, lebo ja gadám o taktike tylko s pivkažami, ale môžem krúce povedať len tak. Chceli sme hrať kompaktne v štrodku pola. Čiže tam tá trojka Matras, Rogalský plus Muravský, tá mala eliminovať vlastne najsilnejšiu zložku Šlonska, či to je Mila, či to je Pich, či to je Pajšov, ktorí idú do šrodka. Čiže my sme chceli mať silný ten šrodek. A preto sme dali Murayamu na bok, kde ten mal viacej voľnosti do ofenzívy, ale z čoho sme vychádzali? Vychádzali sme z tej kompaktnosti v šrodku pola, kde mala tá trojka tých závodníkov, ktorí som gadal, plus dvaja stopery Gola Hernani, ten silný šrodek mali utrzymać. Kolejne pytanie, bardzo proszę. Filip Podolski, Śląsk.net, bardzo proszę. Panie trenerze, pan jest ostatnim trenerem, który wygrał tutaj we Wrocławiu. Czy Śląsk od lutego, po zmianie trenera, pana zdaniem, bardzo się zmienił? Śląsk trenera lewego i Śląsk trenera Pawłowskiego? Tak, ja som to už gadal s vašimi kolegami před mečem, že Śląsk je toho času bardzo dobre poukladaná družina. Keď niektoré družiny, poviem tak, že sú silnejšie v ofenzíve a slabšie v defenzíve, že to je, ja neviem, 70 je silná ofenzíva a 30 je slabšia tá defenzíva, alebo naopak, tak Śląsk je jedna z mála družín v Polsce, kde by som povedal, že to je 50/50, že tá defenzíva cez Celebana, Holote či Dropu
po bokách Žielinsky, Dudu je bardzo silná. Ale myślę, że takisto silný aj Jatak, že cez Mile, cez Pajša, keď bude ešte druhý Pajšo, Robert Pich, takže to je, tá ofenzíva je tam tiež, takže hovorím, Slovensk je jedna z mála združín, ktorá tam nie je nejaké ružnice medzi ofenzívou a defenzívou, že preto myslím, že stojí aj Slovensk tak vysoko v tabeli, ako stojí.